Partnerom premeny vašich neposlušných je Brit. Je pravidelne hysterická, vrieska a ešte je aj žiarlivá. Hovorím o mladunkej fenke maďarskej výzly a poďme sa pozrieť, ako to u nich vyzerá. No ahojte dámy, čau, ty budeš Nelly. Nelka odmieta so mnou cestovať v aute. Dobre, čiže ako ďaleko reálne s ňou dokážeš ísť autom? Pokým to vydrží môj sluch. Poď hop, ideme. Nelka sa rozhodla teda, že ja ju budem vykladať do auta, že pri mne nemusí nastupovať. No mne by vadilo už toto. Sú aj iné situácie, v ktorých sa Nela nespráva tak, ako by ste si vy dvaja predstavovali? Keď telefonujem, tak vtedy v podstate začne strašne vrieskať. Takto dostáva vždy granulky s niečím zmiešané, lebo suché jej moc nevoňajú. Toto je bežný stav, že nechá pár granul, Pár ne? granuliek nechá, ale nechávame ich tam. Kde spáva? Ona so mnou spí. Ona v podstate vždy príde za mnou. Ja som presvedčený o tom, že ona si myslí, že ty si jej hračka. Čo ti povie, to plníš. Potrebujeme teba naučiť, Áno. aby si vedela ignorovať svojho psa. Dostávaš odo mňa úlohu. Výzvu 3-týždňovú, najťažšiu v tvojom živote, akú si doteraz mal. Určite áno, to je úplne proti mojej povahe, ignorovať. Teraz Nela príde, že chce máškrtu. Všetko si to schovám a ignor. Lebo prišla bez toho, že by som ju zavolal. Ale ja teraz ani na ňu nepozriem. Do momentu, kým ona nestratí ten záujem a tú pozornosť. Vtedy je moment, kedy ja jej chcem dať tú maškrtu. Teraz ešte sa tu tak nejak motká okolo mňa. Ako náhle odíde kúsok niekde ďalej a stratí výslovene záujem o mňa. Vtedy ja vyťahnem maškrtu. Nelly, poď, tu máš mňamku. Teraz chce ďalšiu. Smola. Auto budete riešiť až od 2. týždňa výzvy. Klietka do auta. Keď bude medzi vami bariéra, tak ju dokážeš ľahšie ignorovať. A poďme, hop. Ja ti vykladať zadok nebudem. Poď dole. Nejdem s ňou diskutovať. Už nikdy ju nesmieš vyložiť do auta. Prvý týždeň sa v tej klietke nemá viesť. Ale neznamená to, že v nej nemá byť. Vždy, keď v nej strávi chvíľku času, prichádzajú bonusy. V tejto klietke, v tomto aute, by mala Nelka odteraz jedávať. Do klietky super, tu máš misku s jedlom, stopky, 5 minút. Po 5 minútach ide Nelka von, aj miska von. Ak nezožrala v klietke, nežerie. Ona sa začne tešiť do tej klietky, lebo v nej žerie. Pes by mal byť v aute vždy na lačno. Najprv sa odveziem, prídem domov, dám jej žrať, zožere fajn, nezožere smola, vychádzame z auta, auto sa zatvára, už sa s ním nezaoberáme. A môj obľúbený? Sprej so stlačeným vzduchom. Už ti to bude liesť veľmi na nervy. Šoferuješ, pozeráš sa dopredu, len chytíš sprej a za seba takto fúkneš. Nič viac. To je výzva na 3 týždne. Ja za 3 týždne prídem a som veľmi zvedavý, čo nájdem. Ahojte. Ahoj. Ježišmaria, to je rado. Prvý týždeň sme mali veľmi jednoduchú úlohu, to bolo krmenie v klietke. My to musíme otvoriť. Hop. Poď. Takže toto nám išlo úplne super. Prišlo presne všetky obdobia, ktoré mali prísť, teda vzdor nekonečný a to bolo naozaj veľmi náročné. Strašne pišťala, vrieskala, doma na mňa vrieskala. Absolútne som nemala chuť to vzdať. Si sa vrieska. Dali klietku zvali. Výzva je vo finále a Ferry si netrúfa tipovať, ako to dopadne. Ahoj. Ahoj. Ježiš, ty si dneska Vítaj u nás. raketa. Ide sa papať, tak to vždy Perfektné. raketa. Ahoj. Čauko. Občas ju musím trošku prehovárať, ale väčšinou, keď mám misku, tak to není problém. Aha, tak toto už Do není klietky. vykladanie. Dobre. Ako ďaleko si s ňou bola? Nejakých 20 minút do Hluhovca, 20 minút naspäť. Super, lebo teraz zatiaľ sa dá povedať, že to je úplne bezproblémová jazda. Naozaj, že za celú cestu do Hluhovca mi pipla asi 3-krát. Takže Aťka, výzva splnená, dali ste to fantasticky. Držím palce. Ďakujeme veľmi pekne. Partnerom premeny vašich neposlušných je Brit.